11. Fortuna ligovým kolom uzavru naši futbalisti prvú polovicu základnej časti najvyššej futbalovej súťaže. V ňom sa predstavia na trávniku Nováčika FK Železiarne Podbrezová. Zápas je na programe v sobotu o 18. hodine a z pozície hlavného arbitra opovedie Lukáš Dziviak. Nováčik z Podbrezovej je príjemným prekvapením súťaže. Po doposia deviatich odohratých kolách je tým z Hore Hronia jediným mústvom, ktoré ešte v aktuálnom ročníku neprehralo. Zverenci trénera Romana Skuhravého sa držia na tretej priečke so získom 17 bodov a majú ešte zápas k dobru. Na svojom konte majú 4 výhry a 5 remíz. Železiarom sa podarilo získať skalp Slovanu Bratislava, Žiliny, Liptovského Mikuláša a Banskej Bystrice. Zároveň sa môžu píšiť druhou najlepšou defenzívou, keď menej golov inkasoval len vedúci Slovan. Yeah, we had uh, this information. I think this is an extra to us to bring the, in the game to to play art. I think they are good in deep runs, but we are most focused on ourselves to win the game and to give all in the pitch. Náš tým z Počákov ohraduje momentálne na 9. mieste Fortuna Ligovej tabulky so ziskom 11 bodov. Po troch nezdaroch za sebou by sme na hore hroní radi zabrali naplno. Poslednú výhru v Zelpo aréne datujeme ešte z novembra 2017, kedy sme súpera rozobrali 8-1. Úplne poslednú ligovú konfrontáciu pamätáme ešte z Mijavy v máji 2019. Pri dôležitom víťazstve 4-0 vstrelili po dva góly Joey Slechers a Hamza Čatakovič. Najväčšia in the, in the We have to run more than the opponent, create chance, focus on our defense and scoring goals.